Ako by ste zhodnotili s odstupom času svoj debut Zmetok v srdci? Tak Zmetok v srdci je môj debut, ako ste povedali, môj prvý román. Dodnes ho vnímam ako moje tretie dieťa, niečo, čo sa mi podarilo, ale neverila som voň. Musím povedať pravdu, že za tých, je to už 5 rokov, tedy ako knižka vyšla, že za tých 5 rokov som ju ešte ani raz neotvorila v takejto podobe, v podobe knižky. Stále sa na to odhodlávam a verím tomu, že keby som to čítala teraz, tak kopec veci by som tam chcela zmeniť. Takže zatiaľ nechávam tak a teším sa z nej teraz. Ktorej z kníh, ktorú ste čítali, by ste prepísali záver? No, ja som horlivá čitateľka, takže prečítala som naozaj veľa kníh. V tomto období je to trošku menej, lebo ako mi nezvyšuje na to čas, keďže mám malé detičky. Ako spisovateľ, keď sa pozerám na knižku, ktorú napísal niekto iný, netrúfla by som si meniť nič v knižke. Nie je asi knižka, ktorú by som povedala, tak toto by som napísala inak. Beriem to jednoducho tak, že to je tvorba niekoho iného a ten, kto to písal, to cítil tak. Takže ja som s knižkami spokojná asi. Kedy a kde najradšej čítate? Čítam, keď mám čas. Hlavne a prevažne je to večer v posteli, už keď všade kľud a deti spia. Čiže večer, keď mám pokoj a kľud a v posteli. Inak čítam kdekoľvek na dovolenke, čítam, keď sú deti choré, alebo keď som s nimi doma, tak čítam rozprávky, knižky zasa, čo sa im veľmi páči. Čiže nemám nejaký vyhradený priestor, ale najradšej v posteli. Ako dlho vám trvá napísať knihu? Pri každej knižke je to individuálne. Čiže už mi vyšlo 6 knižiek, teraz mám rozpísaný 7 rukopis. Najdlhšie mi trvala asi tá prvá, pretože to bolo také písanie len vo voľnom čase. A tak ako ja hovorím, písanie je pre mňa nejaký taký ventil, relax, nejak si ventilovať myšlienky, takže toto bolo tak najdlhšie, lebo som to písala len preto, lebo som chcela písať, netušila som, že to bude knižka. Takže asi tá prvá. Potom to už bolo jednoduchšie, tie ďalšie. Teraz musím priznať, že sa mi to píše trošku zložitejšie, pretože už sa celkovo na slovenčinu pozerám inak, ako som sa zo začiatku. Čiže aj chcem, aby tie rukopisy boli trošku vycibrené, takže to chce viacej času. A veľmi to závisí od motívu. Pokiaľ je to taký jednoduchší príbeh, tak to sa píše veľmi ľahko. Pokiaľ je to zložitejšie, tak to chce veľa času. Napríklad ako ten posledný, ktorý teraz píšem. A o čom je ten posledný? Ten posledný je trošku s takým nádychom detektívky, aj takého psycha. Je to príbeh o jasnovidke, ku ktorej prichádza v snoch a vo víziách unesené dievčatko. A ona sa jednoducho spojí s políciou, aby im pomohla. Je to veľmi zložité napísanie, čo sa týka celkovo aj vzťahov, aj tých vízií, aj toho duchovna, aj tej policajnej práce. Čiže treba ísť trošku do hĺbky. Hĺbšie, je to také zložitejšie.